Tak musíme sa najprv držať rámcovej účtovnej osnovy, aby sme sa v tom vyznali. Takže... bol tam samozrejme to mandát dal. Počuješ ma? Ďalej som tam našiel ďalšie knihy z účtovníctva. Počuješ ma? Nie, ja som si sám spracoval tú rámcovú účtovnú osnovu pre podnikateľov. Počuješ ma? No a boli tam nejaké príklady, ako zaúčtovať na jednotlivých účtoch, ale neboli tam riešenia tých príkladov. Bola to fakulta managementu, ani nie ekonomická univerzita. Tak potom, keď ja sa tom vyznám a mám s tým problém, tak potom, koľko je tu SROčiek, tak ako si oni potom vedú účtovníctvo? Vy nedlaždíte nič, to robia pracovníci vyškolení na učňovke. Vy neviete nič. Iba poberať dôchodok zatiaľ. A teraz tu vieme rozvírovať voľby, že kto poberá dôchodok a kto má na to nárok. Každý má na to nárok, kto má 62 rokov a ide do dôchodku a sociálna poistovňa ho platí. Tam je dodržať ten vek 62 rokov. Či už má plešinu, alebo šedivé vlasy, alebo nemá šedivé vlasy, to je jedno. Debil, áno, ale ja som skončil národohospodárskú fakultu ekonomickú univerzitu. Najlepšie na tom je vaše klamstvo. Zamestnávateľ musí platiť odvody do sociálnej poisťovne, keby neplatil, tak dostáva vysoké bonusy. Robí na čierno. Tým pádom robí na čierno, dojde inšpekcia práce a uvalí mu pokutu. A už sa to vlečie posudok. A táto babka mi povie, že som debil. Ona je mimo systém, ale štátny plat, aj nezamestnaný je mimo systém, ale ten nedostáva peniaze, to je ten rozdiel. Ale aj ona, ona je mimo systém. Ty nie, ona je sociálna zaučiteľná. Žiť z toho ako chceš, alebo sa zapneš.